Dobrý deň všetkým prajem, vitajte na cvičení. V šiestom v poradí, ak dobre počítam. Takže mali sme pred ešte už dvoma týždňami, alebo minulý týždeň bolo voľno, bola zápočtovka, úlohu lenivej alokácie a teraz máte šancu sa k tomu pýtať, už to bolo na na zápočte, takže neviem, že nakoľko budú otázky plínuť, ale môžete sa pýtať aj k niečomu inému, nemusí to byť iba konkrétne tá lenivá alokácia, takže máme 22 ľudí, ako pozerám, tak nech sa páči, ak nejaké otázky sú, budem na ne čakať, môžete sa aj ozvať. A niekto napísal niečo, pozrieme sa. Tu tretiu časť som nespravil. To bola tá copy, copy out, že? Sa mi zdá. Lazy test. Á, tieto. Čiže nebolo tam iba copy out, ale bolo tam aj... Zbrk so zápornými argumentami, ukončiť proces, obsúžiť volanie fork. Uh, áno, bol tam aj aj ten copy out, copy in, to je tento read, write, to s tým súvisia tieto funkcie. Ak kalog zlíha ukončenie, výpadky na neplatnej stránke, niekomu sa to podarilo táto tretia časť, chcete k tomu nejaké nejaké vysvetlenie, čo, čo robilo najväčší problém, lebo je tu len predsa viacej tých úloh, neviem, ktoré, ktoré treba viac vysvetliť. A táto lenivá alokácia bola, neviem, by som povedal, že asi najmenej kódu zatiaľ z toho všetkého, čo sme mali. Teda aspoň podľa tých strán, čo tu mám vytlačené, sú to iba dve až 4 z oboch strán. A to nie je, nie je čisto iba ten kód, to je aj kód, čo je na vôkol. Takže nie sú to zase štyri strany čisto iba kódu, čo tam treba pridať. A kukneme ešte do četu, lebo som to prepol. A môžete dať k tej tretej časti nejaké vysvetlenie. Takže asi všetko tým pádom. No dobre, tak pozrieme sa na to. Uh, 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 pozorám to prvé, ten, ten zbrk so zápornou hodnotou, uh, niečo už bolo na prednáške z toho, len neviem, či uh, konkrétne toto tam bolo. Pozerám ten zbrk. Čo znamená riešiť zápornú hodnotu? Čiže... Uh, Kto to je? Sysbrk? Uh, že tá hlavná výkonná funkcia je v, v Grow Proc. Neviem, ako to pán prednášajúci riešil na prednáške. Ja si myslím, že on ten Grow úplne, uh, úplne vynechal odtiaľ. Uh, ja som to riešil skôr takým spôsobom, že uh, som ďalej pokračoval v tom Grow a jednak som nastavil tú veľkosť. Uh, toto tam nerobíte, tú alokáciu, ale ak je to enko menšie, tak aj pri lazy alokácii uh, by ste mali odalokovať tie stránky, ktoré uh, je potrebné odalokovať. Čiže uh, v, v tejto vetve neurobíte alokáciu, urobíte iba zvýšenie veľkosti adresného priestoru, čiže nastavíte veľkosť uh, PSZ, zvýšite to o to enko, čiže tam bude PSZ plus rovná sa n. A pokiaľ je to enko menšie, tak vtedy uh, urobíte tú dealokáciu a nastavíte uh, to Nko, čiže tento riadok tým pádom zostane, lebo uvm dialog vráti novú hodnotu, novú veľkosť. Takže to je vlastne riešenie toho, tej tretej časti prvej uh, prvej odrážky tretej časti čo to boli tie záporné hodnoty uh, sledujem chat zatiaľ žiadne otázky ak uh, niečo nie je jasné tak uh, pokojne sa ozvite uh, ešte pozriem, že nespustil som nahrávanie, tak pozriem, že či to nahrávam aspoň vo obs -ku. dobre a druhá odrážka je, ošet, ukončite proces, ktorý pristúpil k virtuálnej adrese vyššie ako tej, ktorú mal alokovanú pomocou zbrk. Takže a to môžete riešiť, a niečo také podobné sme dnes na seminári robili v user trap. Čiže user trap. No a tu budete mať taký riadok, nejaký, ktorý bude hovoriť, že kontrolujete... Uh, myslím, že 13 a 15. Uh, tá 15 bola ten store, 13 bola load. Uh, no a uh, tam ešte musíte skontrolovať, že ak uh, je táto adresa, čiže tú chybovú adresu nájdete v STVAL. Uh, podobne zase ako aj na seminári sme to robili. A skontrolujete tam, že či tá adresa je väčšia ako PSZ. Pečko tam už máte na riadku 48 a uh, tým pádom pokiaľ to bude väčšie, tak nastavíte P -kilt rovná sa 1, nebudete robiť žiadnu alokáciu a tým pádom ten proces bude potom ukončený. Takže to je zase iba jeden if a potom nastavenie P -kilt sa rovná 1, ak je to väčšie ako uh, ten daný size. Otázka je, že aké znamienko tam bude väčšie rovné alebo väčšie. To mi skúste povedať. Čiže budeme tu mať, že else if nastal výpadok a teraz budeme mať, že if psz je no, takto if Fold adder je väčšie alebo väčšie rovné. Takže to je moja otázka teraz pre vás. Skúste sa niekto vyjadriť slovne alebo v čete. Ak sa nikto nevyjadrí, tak si zase vyvolám niekoho. Je tu 20 ľudí, tak mi to zase klesne na 10. A nie, stúpa to. <laughs> 21. Dobre, takže a väčšie. Tomáš Vavro píše, že väčšie. Á, to znamená, že pokiaľ by to bola adresa rovná tej veľkosti, tak, no počkať, aby, aby bolo jasné, že čo, sa, čo, sa, čo sa vtedy deje. Hej, čiže tu chcem, že kill proces. Ak by to bolo väčšie, tak to znamená, že ide sa, ide sa ešte to alokovať. To môže nastať presne na, na tom okraji. Nie, niekto ešte nejaký iný nápad? Tá adresa PSZ tá by už nemala patriť tomu, tomu procesu. Lebo indexujeme od nuly a keď máte dajme tomu 10 bajtov, tak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ešte patrí tomu procesu, ale číslo 10, čo je veľkosť, tak to už nepatrí. Čiže v tomto prípade by tam malo byť podľa mňa väčšie rovná sa. Lebo ako náhle je tá hodnota už rovná tej veľkosti, tak to je už adresa, ktorá je nad tým. To je už, keby sme mali, že 10 bajtov, tak tá desiatka to už je 11 bajt. Je to jasné takto, že ako to má byť? Tieto chyby o jedna sú dosť časté. Nie som si istý, ako to dobre testujú v, v tých testoch. Niečo, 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 tam, možno nejaké testy sú, ale hej, treba si dávať pozor na toto. Treba sa vždy zamyslieť nad tým, ako som teraz ja rozprával o tom, že, že dajme tomu, že máme veľkosť 10 a čo sa stane, keď tam hodíme tú desiatku. No, takže to sme si prebrali, takže nejako takto. A obsúšte volanie fork korektne. A toto je také na zamyslenie, lebo netýka sa to priamo forku, ale týka sa to skôr toho UVM kopy. A myslím... Hm, hm, bolo to tam alebo nebolo to tam. Čiže... No, začneme od forku. A samozrejme, funkcia sa volá fork, tak to som zbytočne tam išiel. No a vo forku, čo sa tam deje. A, asi to najdôležitejšie je to kopírovanie toho adresného priestoru. No teraz si predstavte, máte nejaký proces, ktorý je lenivo alokovaný, čiže máte rodičovský proces a... a niekto sa nám tu snaží pripojiť. A s takým zaujímavým menom tak som odmietol. No, čiže uh, hovoril som o tom kopírovaní. Máme rodičovský proces, ktorý má dajme tomu lenivo alokovanú nejakú veľkosť, aj 5000 bajtov alebo koľko. A je tam určitá tá časť, ktorá nie je namapovaná, nie je ani alokovaná, vysí to tam, ale size je nastavený. Takže keď sa spustí fork a začne sa tvoriť ten detský proces, ten potomok, tak UVM copy dostane uh, dostane tú veľkosť uh, SZ a začne kopírovať všetko. No ale keďže tam nie je namapovaný ten koniec, tá halda toho procesu na konci uh, aspoň dúfam, že si to viete predstaviť neviem, či to treba nakresliť uh, tak tá halda tam proste nie je a urobí sa ten Panic, hej? PT should exist. A myslím, že toto sme už, myslím, že pán prednášajúci to spomínal pri nejakej príležitosti, asi počas uh, tej konzultácie k zápočtovke, že toto je tu uh, ten panic z toho dôvodu, že na, na zamedzenie nejakých náhodných chýb, ale neznamená to, že vo všetkých prípadoch by ten UVM copy mal zlyhať, lebo môžeme mať aj tiché zlyhanie. Čiže pokiaľ tú UVM copy funkciu používame iba na kopírovanie v tom forku, tak vtedy pokiaľ tu ten daný záznam nenájdeme, tak by sme mali ticho pokračovať ďalej. Respektíve by sme... Uh, no, chceme skopírovať iba tie stránky, ktoré boli v skutočnosti namapované a alokované. Ono to môže uh, vyzerať uh, tak všelijako, že niečo tam môže byť namapované, niečo nie. Skúsim asi neviem, či to treba názorne, a máme dosť času, tak skúsim vyťahnuť sa Rusku takže máme tu nejaký proces proces adresný priestor a tu je text data zásobník dúfam, že to dobre kreslím a tu je halda no a teraz mohol som si trošku viac priestoru tam nechať čiže nie, niečo z toho môže byť alokované niečo z toho nemusí byť takže uh, dajme tomu, že, že, že celý priestor nie je namapovaný čiže celý toto berte ako také opakovanie celý priestor Aldi nie je namapovaný a namapované sú iba tie časti, ktoré označím modrou farbou, keď mi to dovolí. Takže dajme tomu, že Toto tu bude namapované. Potom bude nejaká diera. Potom tu bude niečo namapované. Potom zase ďalšia diera. A potom tu niečo namapované. No, čiže tieto sú namapované. Tieto sú namapované. No a čo je, keď, keď sa robí ten fork, alebo ten UVM copy, tak sa začína na, a od, od, nuly, čiže vlastne tam sa ide odtiaľto, čiže skopírujú sa inštrukcie, dáta, zásobník, no a keď sa ide sem, tak toto sa ešte kopíruje a prijete potom sem a tu, tu už, nie je nič namapované, tak by sa stalo, čo, čo by sa stalo, Uh, uh, ak je to ak to spadá do nejakého uh, uh, záznamu ktorý neexistuje, teda ak to padá rovno na začiatok tabuľky uh, tak potom tá samotná tabuľka nebude existovať respektíve ten záznam, ale ak to padá niekde na pomedzi čiže tá, tá posledná tabuľka tretej úrovne v uh, akurát to ide na nejaký ďalší záznam tej tabuľky, tak to nemusí byť naopované, takže buď to padne tu, alebo tu, na jednom z týchto dvoch miest. A, no a čo my chceme? My chceme, aby sa to preskočilo a aby to pokračovalo tu. Takže riešenie je jednoducho to preskočiť. Čiže ten penik odstránite, dáte tam continue a potom to ide hore, hore, až po veľkosť. Toto je P, za takže tieto prázdne časti treba preskočiť čiže toľko som iba k tomu chcel povedať a čo ešte možno zaujímavé je, je tá vec že treba si samozrejme aj zistiť že či to UVM copy uh, nepoužíva nejaká iná funkcia teda kde ten penik bude mať nejaký význam uh, lebo uh, nie je tu v poznámke napísané že tá pamäť musí byť ako continuous ale Viete si pomocou kitgrep zistiť UVM copy, že kde sa používa a je to naozaj iba v tom, v tom forku. A toto je presne to, kde sa to používa. Proc c to je ten fork a zvyšok to je definícia a tu sú tie dva peniky a toto je ešte deklarácia. Takže jediné miesto, kde sa to používa je v tom forku, takže môžete to pokojne upraviť. Takže to bola odpoveď na tú otázku. A otázku na tretí bod. Ošetrite prípad, v ktorom proces použije validnú adresu z rozsahu od zbrk v systémom volanie read alebo write, ale pamäť pre danú oblasť ešte nebola alokovaná. Takže to som spomínal, opäť sa mi zdá, že na seminári alebo na, buď na tom seminári posled, predposlednom alebo na konzultačnej prednáške minulý týždeň, Uh, neviem kde teraz presne, ale uh, copy in, copy out, to sú funkcie, do ktorých sa chcete pozrieť, pretože tieto funkcie sa používajú pri systémech volania read a write, to si zase viete overiť, a uh, prejsť ten kód, avšak môžeme ich pozrieť si z write napríklad, file write, a samozrejme podľa toho, že čo to je, že či je to rúra, či je to nejaké zariadenie, sa spúšťajú iné, iné funkcie. V našom prípade by sa malo jednať o, ktoré to bude. No, môže to byť viac menej aj rúra, lebo tam, je, tam, tam sa dáva adresa. Nie, do, užívateľského, uh, do užívateľského adresného priestoru a vidíme, že je tu tá funkcia copy in. A už sme tam, čo je copy in, copy out. V ríde by to bolo podobné. Uh, takže čo tu treba urobiť? Uh, tá copy in uh, je zase niečo podobné, čo aj tento týždeň budete robiť v tej, v tej copy on write. A, takže toto iba zase zopakovanie z toho minula. A, pri tejto funkcii manuálne prechádzate tú tabuľku stránok a nemáte také pohodlie, ako je pri a, pamäťovom hardware MMU jednotke, ktorá vám zahlási, že nie, že táto stránka nie je namapovaná. Um, čiže tu je potrebné, aby ste urobili a, tú kontrolu sami. A, a ten Volk adder vám vráti uh, nulovú hodnotu vždy, keď niečo nie je namapované. Vráti vám to aj vtedy, keď to nepatrí užívateľovi. Čiže uh, tu je teraz otázne, že či si tú kontrolu neurobiť ešte raz tu. Uh, aby ste náhodou nezapisovali do nejakej stránky, kde by, kde by užívateľ nemal mať prístup. Mm. Ale v tomto prípade... Aha, toto je kopírovanie z užívateľa do jadra, ale tak, či tak, ako odtiaľ by ste nemali kopírovať. Uh, takže, ale je potrebné si najskôr zistiť uh, ten dôvod, prečo... Uh, Uh, ak tá stránka tam nie je, uh, no vlastne to PTU tam ani nie je potrebné kontrolovať, lebo vy si zistíte, lebo vieme, že pokiaľ je to v tom rozmedzi, ktoré som kreslil, čiže od, uh, no ideálne ak to bude na tej halde, môže to byť samozrejme aj tu trošku nižšie, len zase uh, neviem, že v akom stave je písanie do inštrukcií, ale tak môžeme mať aj nejaké procesy, ktoré sú, respektíve programy, ktoré sú samomodifikujúce sa. Ale teda mali by ste skontrolovať, že či tá adresa je medzi, teda nie je väčšia ako PSZ. Presne to, čo sme robili uh, teraz uh, pri tom... Uh, v tom user trape a skontrolujete to tam a potom urobíte presne to isté, čo sa robilo aj pri, pri tej lenivej alokácii bežne, čo pán prednášajúci ukázal na prednáške, čiže uh, skontrolujete ten adresný rozsah, pokiaľ je v poriadku, tak alokujete novú stránku a namapujete ju a potom pokračujete ďalej. Čiže uh, to tam treba urobiť. Pokiaľ nie je namapovaná, zavoláte lenivú alokáciu. Opäť dobre je si to rozložiť do funkcií a pokiaľ máte tú lenivú alokáciu v nejakej samostatnej funkcii uh, v tomto súbore VMC, tak ju potom môžete zavolať a nemusíte tu duplikovať kód, ktorý bude alokovať a uh, mapovať. Čiže tam budete mať nejakú funkciu, kde bude tá tabuľka stránok a kde bude tá adresa, ono to namapuje, nalokuje, v opačnom poradí a, a bude to tam. Čiže neviem, či toto treba, či je to dostatočne vysvetlené alebo či je to príliš abstraktné, a, dajte mi vedieť. No a presúvame sa na ďalší bod, keď systém nemá voľnú pamäť, niečo také som zase robil na seminári, čiže koniec koncov skončí to tým, že v tom user trape nastavíte uh, tú um, uh, položku štruktúry uh, proces na kild na 1 a potom ten proces bude ukončený, čo musíte si tam dobre vyriešiť tie návratové hodnoty, z tej alokácie čiže ak tá alokácia bude neúspešná tak vtedy nastavíte v tom user trape kilt sa rovna 1 a potom ten proces bude ukončený čiže uh, myslím zase že podobnú vec v copy in hm, v copy in vrátite minus 1 keď niečo nie je v poriadku a v tom user trape tak tam je toto isté to ukážem pre približenie a čiže toto je tá kontrola tej adresy ale potom pod tým ešte voláte tu ten samotný a, urob lenivú alokáciu no a if alokácia sa nepodarila nastavíte kill proces takže to je taká kombinácia slovenčiny a angličtiny pre potešenie no a potom ušetrite výpadky na neplatnej stránke pod zásobníkom toto je asi taká najzaujímavejšia úloha, kde sa treba zamyslieť. A dobre, že som si tu niečo nakreslil, lebo teraz to tam môžem dokresliť. Čiže pod zásobníkom, ten zásobník sa skladá jednak z toho samotného zásobníka, tak ja si to tu takto rozdelím. Čiže toto je zásobník. A toto je guard page. guard page. No a ak na tejto stránke nastane ten výpadok, tak vtedy no, nemáme na výber, musíme ukončiť proces. Čiže ak tu nastane výpadok, ukončí proces. Takže to je niečo veľmi podobné. Zase, čo sme robili v tom user trape. V tom user trape sme kontrolovali adresu, ktorá je väčšia rovnako ako PSZ. A teda tá adresa a zároveň by... Ak je menšia ako no, najnižšia adresa zásobníka, tak vtedy by sme mali... Čiže tá najnižšia adresa je ešte platná, tá je OK, čiže až to, čo je, to, čo je menšie. V tomto prípade by tam mal byť znak menší. No a ako zase ako, naj, najzaujímavejšia otázka je, že ako získať tú... No. toto tu to mám dobre, toto znamienko. A zároveň. To sa asi nemôže stať. Nemôže byť adresa niekde hore a zároveň niekde dole. Čiže tam by malo byť alebo. A čiže ak tá adresa je buď tak alebo tak, niekde dole, a tak vtedy by sme mali zabiť ten proces, čiže tuto ani nepovolím. No to by malo byť nakopírované všetko, čo je dole. Teda namapované. Najinšia adresa zásobníka. Ako ju získať? Uh, pamätám si, že mi niekto, nie, niekto sa na to pýtal a on mal na to taký, také iné riešenie ako ja. Ja som to urobil tak, že som si uložil pri, uh, kde to bolo, v exeku. V exeku som si uložil ten zásobník, proste tam, kde sa, uh, kde sa ten zásobník vytváral. Uhum, a už som si spomenul na to druhé riešenie čiže máte, máte dva spôsoby ja som to urobil tak, že no nájdeme kde sa ten zásobník vytvára tuto je stack aha, aha, aha use the second as the user stack čiže vytvorí to dve stránky tá horná bude zásobník tá dolná bude uh, bude tá guard page. Preto to hovorí second, lebo alokuje to z dola hore, ale my chceme tú hornú použiť ako zásobník, dolnú ako guard page. Čiže stack base stack base je SP minus -PG PGSS čiže SP SP je toto tu hore, táto zelená čiara a stack base je táto fialová. Vlastne to ma zaujíma, to je tá najnižšia hodnota uh, najnižšia adresa zásobníka. Čiže stack base si chcem niekde uložiť, takže ja som urobil, že ulož stack base do štruktúry proc, takže vytvoril som si tam novú položku, uložil som to tam a potom tú položku som načítal tuto, najnižšia adresa zásobníka a tak som to porovnal. Čiže to je prvá verzia riešenia, dúfam, že to je jasné. A druhá verzia riešenia, čo niekto písal na Discorde, teraz neviem, či to idem hľadať, ale e, riešenie bolo, že kolega si zistil hodnotu frame, e, hodnotu stack pointera, tú hodnotu stack pointera zaokrúhlil na stránku nadol a to je vlastne tá najnižšia adresa zásobníka. Celkom kreatívne riešenie, to mi nenapadlo a kolega aspoň ušetril pamäť, zatiaľ čo ja som ju musel použiť. Takže možno aj nejaké ďalšie riešenie, ale obe riešenia sú validné. Potom samozrejme, keby, keby sme ten zásobník, potom je aj ten ďalší trik, že keď uh, zásobník uh, vám prejde do, to, do tej guard page, tak moderné operačné systémy poskytnú ďalšiu stránku, teda tú guard page zmenia na zásobník a vytvoria novú guard page, že sa to tak postupne posúva. Až potom, keď skutočne nie je žiadne ďalšie miesto, až vtedy zabijú ten proces. No, a to, to je asi všetko, že? Á, dobré. Bolo to dostatočne vysvetľujúce. Viem, že som to takto skôr pseudokódom a abstraktne hovoril, ale snáď to dalo nejaké tie myšlienky, ktorými to môžete vyriešiť. A e, niečo z toho bolo povedané aj na... E, tej minulej konzultačnej prednáške, ak sa nemýlim, takže pozrite si potom oboje, aby ste to porovnali navzájom. No, takže nejaké ďalšie otázky, pripomienky. Počúvam. alebo aspoň, že či je všetko jasné. I keď možno nie je všetko jasné, ak nie je niečo jasné, tak sa pýtajte. Samozrejme, aby to bolo jasné, si to musíte prejsť a naprogramovať, ale ak niečo sa vám zdá, že by mohlo byť lepšie vysvetlené, tak sa radšej teraz opýtajte, aby ste potom zbytočne nestrávili nad tým veľa času. teraz to, ten lab, čo sa teraz robí, copy on write, je relatívne podobný, že sa tam robí s to virtuálnou pamäťou, takže je to, uh, pokiaľ si urobíte túto lenivú alokáciu, alebo keď ste ju robili, tak celkom dobre potom nabehnete na ten copy on write a nie je to až také strašné. No, mám upozornenie na počítadlo referencií rámcov, tak uh, už som, už som to spomenul, že treba si otvoriť túto podstránku, že je to tam dobre vysvetlené. Takže ja iba na to upozorním. Tu máte napísané celkom aj, to, toto sa týka toho Copy on Write, a celkom aj dosť kódu, ktorý môžete použiť. Je tu aj nejaký pseudokód vysvetlené, že ako si uložíte to počítadlo referencií rámcov. A vlastne to počítadlo je tam potrebné kvôli tomu, lebo keď robíte ten copy on write, tak uh, môžete mať ľubovoľný počet procesov používajúcich jednu stránku v pamäti a keď ten proces ukončujete a keď si ho prevezme jeho rodičovský proces, tak tam sa robí dealokácia celého jeho adresného priestoru, čo sa volá K-Free. To znamená, že pokiaľ máte... Uh, pokiaľ dva procesy používajú tú istú fyzickú stránku, jeden proces sa ukončí, tá stránka je odalokovaná a ten druhý proces zrazu už nemôže pristúpiť k tým dátam, respektíve tam nastanú nejaké... Uh, tá stránka je stále nálokovaná, nálo, ná, teda no, tá stránka nie je alokovaná, ale proces stále na ňu má odkaz, takže tam môžu nastať nejaké neblahé vedľajšie účinky že potom tú stránku môžu používať viacero procesov budú si tam zapisovať, budú tam nejaké chyby takže preto musíme sledovať koľko krát je použitá tá stránka čiže dajme tomu, keď ju používajú dva procesy tak budete tam mať v počítadle zapísané že dva a potom keď to počítadlo klesne na nulu že odalokuje sa prvý proces a aj druhý proces tak až potom tú stránku môžete dealokovať. Čiže o to tam ide. Takže toto to som mal spomenúť. Že na čom budete robiť? To je vlastne ten, ten, ten rozdiel na viac oproti tomu lazy alloku, že tuto, tuto máme v tom copy on write aj počítanie referencií stránok. Ak by sa ale dalo, mohli by ste sa pozrieť na ten bonus, ale nejako povedať, ako to implementovať do tej copy in z tretieho cvičenia. A, bonus Mm, to, je, to je tá voliteľná úloha? Uh, želenivú alokáciu s jednoduchým copy in? Aha, no to robil, myslím, že pán prednášajúci to má hotové, takže on je ten človek, ktorého sa treba opýtať. A keďže je to bonusová úloha, tak myslím, že no, ak o to máte záujem, tak asi najlepšie s ním konzultovať, lebo teraz ja by som iba nad, nad tým tápal nejako, ale však ak nás sleduje, tak môže sa k tomu vyjadriť. A pozriem, či tu je. časom prišla a sleduje nás, tak neviem. Stre, stredne ťažká. Mhm. Ale skôr sme asi chceli vedieť, že, že čo tam, aká bola otázka? Že ako to implementovať? Neviem, či chce kolega celé riešenie. No, tak asi viacej od pána prednášajúceho nevyťahneme. Ďalšia otázka je tu, že v Lazy Tests mi nechce zbehnúť Lazy Unmap. Vedeli by ste objasniť, čo tam mám kontrolovať? A, ah, unmap. Lazy tests, lazy unmap. Poďme pozrieť, čo ten test robí najprv. Uh, lazy tests. A, uh, lazy unmap. Pozrieme najskôr na tie testy, že čo sú tu. Je tu sparse memory, sparse memory unmap. To je tento lazy unmap, že? Čiže sparse memory unmap Pozrieme že čo sa tam deje. Čiže najskôr a sa tu... Robí sa tu nejaká alokácia? Áno, čiže alokuje sa na ne, nejaký veľký región, čiže to je 1024 MB, ak dobre počítam. A... Prepočítam, to sú bajty, kilobajty, Megabajty, aha, to sa mi zdá nejako veľa zase, kilobyte hej, gigabajt sa tam alokuje, že, dobre počítam, takže alokuje sa tam, gigabajt, Jasné, no keďže je to tá lenivá alokácia, tak si to môže dovoliť. A potom sa tam... Zapisuje sa tam niečo. Bug size a zapisuje sa až po new end. Aha, on sa to zapisuje tam do celého. Zaujímavé. Dobre, ešte analizujem ten kód. Mhm. Ono sa tam nezapíše do každej stránky. Ono sa tam posúva to o size krát size, čo sú vlastne 4 krát 4 každé uh, každých 4 x 4 kB, 16 kB. Dobre počítam. Malo by to tak byť asi. Každých 16 kB sa tam niečo zapíše. potom sa to sforkuje, ak sa fork nepodarí, toto nás zase nezaujíma. A nie, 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 á, toto aj nepodarí. Potom sa to dialokuje a, a zapíše sa na ičko nejaká hodnota a potom á, kontroluje tu, áno, kontroluje tu ten status. Čo je to je vlastne návratová hodnota táto, nula uh, toho detského procesu. Čo je status nulový, tak uh, ako to je? Pozrieme sa za chvíľku aj do kódu jadra, len chcem toto pozrieť, že čo to robí. Čiže toto je detský proces, odalokuje sa tam to, čo sme tam nalokovali. Ičko bude mať... Aha, jasné, toto sa deje ešte pre, pre každú tú jednu adresu. Čiže nie je to iba raz, ale viackrát. Pričom sa tam zapíše to číslo, respektíve tá adresa. A pokiaľ je status nejaký uh, memory not unmapped Rozmýšľam, že prečo ten status musí byť nenulový. Aha, toto by malo asi toto by malo vyvolať nejakú výnimku, že ten proces bude zabitý. Uh -huh. hej, hej. Čo vlastne tento riadok lebo Týmto od, odmapujeme tú pamäť, týmto sa z, pos, snažíme zapísať do tej pamäte a tým, že zapíšeme do tej pamäte, tak by ten pa, proces mal byť zabitý z mínus jednotkou alebo niečím takým a nedostane sa sem. Čiže ak sa dostane sem, to je zle. Už aj pán prednášajúci to napísal, je, že ak sa ma, odmapovanie neurobi, program skončí s kódom 0. A tak, hej, čiže presne to, čo som povedal. A tým pádom vlastne problém bude v odmapovaní. No a to sa nachádza v uh, proc. čiže alebo možno ak vyjdem ešte o niečo vyššie zbrk čiže pri tom zbrku pravdepodobne tu máte niekde napísané že uh, pripočítaj k k uh, k veľkosti procesu, čiže SZ uh, to enko. No ale ak je tá hodnota záporná, tak vtedy treba odalokovať. Čiže nie, nestačí iba zmenšiť tú veľkosť procesu, ale treba to aj uh, odalokovať a odmapovať. Čiže tam treba zavolať ten grow proc a vykonať tú vetvu, uh, kde je enko menšie ako 0. Čiže táto vetva sa musí vykonať tak či tak. Takže myslím, že v tom vašom kóde, ak máte takýto problém, že a ten, tento test nevie zbehnúť tak bude to súvisieť s týmto ak sa nemýlim čo myslím že to bude tento problém takže bolo, bolo to jasné uh -huh, páči sa no tak sme to vyriešili čiže keď je nejaký problém treba si pozrieť uh, test porozmýšľať nad tým ako som aj ja teraz robil a potom na základe toho zistíte, že čo vlastne ten test kontroluje a že akú časť v kóde, teda keď máte tú znalosť keď ste s tým pracovali s tým kódom v jadre tak potom viete, že, aha, že ten proc ten okrem toho rozšírenia adresného priestoru v prípade záporného argumentu ho aj zníži. A vlastne tam ste mohli postupovať aj takým spôsobom, teda ak ste už ten kód nepoznali, tak ste videli, že aha, že tu sa robí nejaký zbrk, tak by ste išli od toho zbrku, dostali by ste sa do procu a tam by ste našli všetky tie veci. No, medzi časom pán prednášajúci napísal k tomu postupu na, to, na to riešenie bonusu, tak ja to prečítam, aby to bolo aj zaznamenané. Čiže postup riešenia bonusu nie je náročný, po vetve lazy spravíte git merge pgtbl, vyriešite konflikty, pomocou gdb zistíte, čo kde a prečo nejde, opravíte a máte to. Takže to je také hlavné, teda odporúčané riešenie. Uh, urobiť merge pomocou gitu, uh, opraviť konflikty, ktoré vzniknú a potom uh, myslím, že pustiť user tests a uh, potom a pravdepodobne aj tie lazy tests a zistiť, ktoré testy zase zlyhajú a postupne to opravovať. A otázka je, že môžete prosím to page round down, page round up vysvetliť? A teraz čo ty myslíte? Definíciu toho makra? Alebo že ako sa to používa? Alebo čo z toho. Skúsim to teda, neviem zatiaľ, že čo z toho treba vysvetliť, tak začne uh, začnem asi nejakým obrázkom. Ale keď, keď niečo konkrétne treba, tak to priblížte. Čiže v pamäti idú stránky za sebou. No, Dobre. Čiže tu je adresa 0, tu je adresa 4000, 4 kB, to je 4096. Tak všeobecne asi nedokázal som ho dodnes pochopiť. Akože tú definíciu makra alebo to, čo robí. Lebo to je tá otázka, že, čo čomu nerozumiete. Teraz vysvetlím, že to, čo robí. Aha, dobre, no tak, tak to snaď pochopíte teraz. 12 kilobajtov. 16. Dobre, tam pripočítam štvorku. Nepomýlil som sa niekde. No, 4096 a toto sa rovná... Skúsim z hlavy. 9100... Tu bude dvojka. Tu bude osmička, že? 9182. No a tuto to už nedám z hlavy. Možno by som dal, ale... Asi je jasné toto, hej? 8190... Kurník, šopa. <sych disappointing> tak ani toto neviem z hlavy, na čo už. Dobre. Takže, a, majme nejakú hodnotu, hej? Dajme tomu, že máme hodnotu, alebo... Máte adresu, nejaký, nejaký, uh, nejaký smerník P a hodnota toho smerníku P je, dajme tomu, čo tu je. Tu je P. P sa rovná... Uh, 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 6000. No, čiže adresa... Uh, In, toto bude akože smerník, čiže int p. No nevieme teraz, že čo, je, čo je obsah tej pamäťovej adresy, ale vieme, že, že je to na adrese 6000. No a teraz tie dve makra, page round down a page round up, používate, keď chcete zistiť... E začiatočnú adresu stránky, na ktorej sa nachádzate, čiže pg round down zisti začiatočnú začiatočnú adresu stránky, ktorá obsahuje adresu. ktorá obsahuje danú adresu. No a potom page round up, pg round up, zistí, adresu nasledujúcej stránky nasledujúcej stránky a za stránkou s danou adresou. Ešte že, pozriem, že či, to, či, tam v zázname nekrie to moja kamera. No, vyzerá to dobre. A čiže, čo sa stane, keď urobíme round down P, takže ono to zaokrúli na... Kde, kde začína stránka? Tá stránka začína tu na 4 kB, čiže pg ROUND DOWN P je táto zelená čiara, čiarkovaná, čiže je to vlastne, táto adresa sa nachádza na tejto stránke ak chceme zistiť jej začiatočnú hodnotu, použijeme MACROPUG ROUND DOWN. Opačne, ak chceme zistiť adresu nasledujúcej stránky, čiže hornú, horné ohraničenie, len tam zdôrazňujem, že to už patrí tej nasledujúcej stránke, tak použijeme Puggeround Up. P. A to je toto tu, čiže 8 kB. Čiže uh, 6000 zaokrúhlime dole na 4096 a 6000 zaokrúhlime nahor na 8182 čiže zaokrúhľujeme to na najbližšiu uh, stránku teda začiatok stránky čiže toto, toto je vysvetlenie, že čo to robí snáď je to jasné takto ak nie, tak ešte dajte vedieť a môžeme sa pozrieť aj na tie definície tých makier, lebo je to celkom zaujímavá ukážka no background Down. No čo je tu si môžete všimnúť, že to robí takú zaujímavú vec, že to iba z enduje, čiže by to, to, Ačko je tá adresa, potom je tam end a potom je tam PGSCISE MINUS 1. No a čo je pg MINUS 1, uh, to je... Page size máme ho tu, to je 4096. No a 4096, musím to posunúť nižšie. 4096 sa rovná 1000 hexadecimálne. No a uh, 4096 minus 1 sa rovná F, F, F. No a čo je tých FFF binárne? Ako sa píše binárne? Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. A to je binárne. Takto tam dáme dvojku. No a čo sa tam stane? Um, je tam bitová negácia. To znamená, že teraz z toho čísla sa stanú samé nuly a samé fk. Čiže ak máme uh, takto 4096-1, to sa rovná. Ak máme 64 bitový integer, uh, tak sa z toho stane 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Raz, raz, dva, tri. Tak to je. A, ak a, robíme zo 64 bitovým dátovým typom. No, No a keď urobíte niečo, niečo end, keď urobíte binárny súčin, tak vtedy jednotky nič nezmenia a nuly všetko vynulujú. Takže čo sa stalo s tou 6000? 6000. Šestisíc. A robili sme ten page round down, čiže 6000 sa rovná... Tak, ideme na kalkulačku. Nadajme no si do programátorského módu. To je 1770. Zhodov okolností to nemá žiadne... Eh, eh, no, tie odáčka až po F. -ko. Ale je to hexadecimálne. No a čo sa tam stane? My sa zbavíme tých, eh, týchto čísel, čiže ich vynulujeme, túto trojku, a potom, keď s tom z toho urobíme pg round down tak z toho nám vznikne tá tisícka, čo sa zbavíme tých troch nul no, to teraz tu robím iba opakovanie tých bytových operácií no a page round up je veľmi podobný, len tam sa používa taký matematický trik že pripočítate k tomu uh, ešte 1 FFFF, čiže pripočítate k tomu veľkosť stránky o jednotku a vtedy, keď to zaokrúhlite, tak to padne akurát na tú e, stránku, ktorá je pod tým. Čiže ak si to chceme nejako znázorniť, tak vlastne, keď k tomu pripočítame to FFFF, tak to padne niekde tu hore a potom to sa zaokrúhli sem na túto fialovú čiaru. Prečo to vychádza? Keď si zoberiete úplne krajnú hodnotu, keby ste mali napríklad uh, keby ste mali 8182. Ak na to urobíte page roundup, nechcete skočiť hore, lebo to už je zaokrúhlené. K tomu sa pripočíta FFFF, čiže ono to skočí úplne tu na koniec. Bude to mať hodnotu 12 kB minus 1 byte, a ten page uh, round, teda uh, to, ten binárny súčin, to stiahne zase dole na tú pôvodnú hodnotu. Čiže aj keby to bolo zaokrúhlené, tak page round up s tým nič neurobí. To je taký trik. No, je to jasné, výpočet, používanie, no, ako... Vysvetlil som, hej, že, že čo to robí. No, použitie je, keď chcete zistiť spodnú hranicu stránky alebo hornú hranicu stránky. Ak ste boli na seminári, tak tam som vysvetľoval, uh, bolo to so zásobníkom, či to kde bolo. Uh, to bolo asi na, predchádz na predchádzajúcom cvičení s tým, s tým zásobníkom, takže tam si potom to zo so záznamu pozrite, respektíve preskrolujte si dozadu video a tam o tom hovorím. Dobre. Tak, ak ešte niekto niečo nenapíše, odo mňa je to všetko na dnes. E, vidíme sa v budúci týždeň na seminári, kde budeme pokračovať s ďalším labom. Takže ďakujem za otázky a vidíme sa teda o týždeň. Pekný zvyšok, dňa ešte prajem dovidenia.